Takže za to, že som bol celý život dobrý, som dostal drona. A nielen drona. Som kým aj nožík. Máme tu DJI Phantom 4. Oh. Je to celkom ťažké, prvý to viem. Aha. Vrtulky. Španielsky. To nebude pre mňa. Po francúzsky. To tiež nebude pre mňa. Po rusky. Tiež neviem. A nakoniec po anglicky. Ďalšiu vec k tomu veľmi potrebnú. Potrebujeme monitor. Aby sme videli, kam letíme. Takto vyzerá ovládačka. Všetko je zabalené, ešte aj vrtulky sú zabalené. A DJI máte veľké plus, je v ňom aj SD karta. Vyzerá to veľmi kvalitne, vyzerá to ako keby to bolo od Apple alebo niečo. Najčastejšie z celého dronu je batéria, vyzerá sa takto. Bliká, bliká. Podľa toho, čo je v príručke napísané, idem dať nabiť batérie. Na audio je napísané, že batéria sa nabíja zhruba hodinu 20 minút, tak za hodinu 20 minút sa uvidíme. Ovládanie sa nabíja 3 hodiny 40 minút, takže uvidíme sa zajtra. Tak toto vyzerá. Nabíjame, za chvíľu to máme hotové. Zatiaľ vám ukážem výhľad z môjho okna. Skoro nabité. Áno, dočkal som sa. Svietelka prestali blikať, to znamená, že je nabité. Opäť je nabitý. Áno, robené. Aplikácia stiahnutá, baterka nabitá, ovládanie nabité. Ideme ďalej. Krok číslo 6. Odstránime plast. A oslobodíme gimbal hlavu. Toto je naša kamera. Máme baterku. Áno. Predtým, než sa prvýkrát pripojíme dron s ovládačom, musíme stiahnuť aplikáciu z internetu a nainštalovať ju. Pripojíme tablet USB káblom s ovládačom. Kód je vzadu ovládača. Pripojíme. Chvíľke vymýšľania som na to prišiel a dôležité je zatlačiť tento gombík a potom ho zatlačiť a držať chvíľu. To isté urobiť aj tu. A dron už je práve 310 a ideme na prvý let s dronom.